Hip-hopové špičky ako Kontrafakt či český Hector na jednom pódiu? Prečo nie? Už 10. júla sa na futbalovom štadióne v Bánovciach nad Bebravou predstavia aj mnohí ďalší ako Igor Kmeťo mladší, Myself, Ales či Jan Lednický. K tomu svetelné efekty, ohňová show, atrakcie, skrátka, show, na ktorú nezabudneš. To všetko už 10. júla od 17. na futbalovom štadióne v Bánovciach nad Bebravou. Predpredaj v sieti Ticketportal a v CK Royal. Viac info nájdeš na oficiálnej Facebook page alebo na mmc.agency.sk. 10.7. Kontrafakt Bánovce nad Bebravou. Moc sa na vás tešíme. Kontrafakt plnej silnej, prišli máme mená. Ešte raz, 10.7. sme tam jak na koni.